Jo! Minule sme skončili vlastne tu, že sme dačo zničili, dačo sme sa nové naučili. OK, poďme tam. Môžeme začať takto, že world map, yes. Oh, dobre, tam by som úplne nešiel to vôbec. Jo, inak je teraz asi, že 1:30 ráno. Hej. Poď sem. Počkaj, poď. Je teraz 1:30 a je pravda, že už je neskoro v podstate zase, že je teraz 1:30 ráno, tá moja rodina už v podstate spí a je pravda, že ja som začal nahrať Hogwarts Legacy, ale to je úplne v pohode, len nebol by tam v podstate nejaký veľký problém, až na to, v podstate o 6:30 musím stávať, takže toto je náš Richard, OK, easy, ja som najlepší Battleman, počkaj, oh shit, jau, ten ma útkol, tak, 1, 2, 3, 4, 5, jaj, čak si daj gečko, ne? Ja neviem, žiadne lekváre, počúvajte, len Kuzma, je to, že ja vidím, že sú tam a potom zrazu typek, on vidie zozadu, len tak, teoreticky, čisto teoreticky. Keby použijem toto, ja vlastne by som nemusel byť vidieť. Poď. Počkaj, čo? To potrebuje reálne healy. Dám to, bez toho. Zas úprimne, neverím, že 2 pavúčikov nedal. Tak, výborne. Ondrej, panáča. Dobre, výborne. Toto nič. Dobre, ideme z tejto strany. Ako nebudem klamať, aby som skúsil ísť proti tým pavúkom. Potom si pozriem že ja nemám vlastne žiadne hily. Jo, toto mi pripomína, to nebola náhodou miesto z filmu? What the fuck? Poď sem ty, tak, 1, 2, 3. Dobre. Výborne. Ja som v tejto hre profik. A cieľne vidím tu pavučiny. No, keď tu budú ďalšie nejaké pavúci, hnusný, fuj. Zaujímavá akupunktúra. Ondrej. Čo je tu? Tu boli, ne? No. 1, 2, 3. Počuj, nebudem klamať, ale toto v pohode celkom. A s tým môžem asi hýbať, ne? Aha. Myslím si, že tu budú taký nejaký pavúci, pedas. Opa. Tak, to som sa vystrašil. Tak, a poď. 1, 2, 3. Nie, to je taký len démon, tam bude, alebo čo? Tak ideme tam. Tam podľa mňa bude taký úplne, že pavúčisko veľký. Jaj. Kamo, tak to je veľa. Jaj, Andrej, kískasku. Úprimne nie som... Čo sa deje? Dobre, už aj tej hre dosť. Teraz sa akože tam dostanem, či? Zajímavé. Takto, pekne si tam takto skočím. Tak, výborne, jak som tam padol. Dobro. Fakt som musel. Určite to musí byť niečo zaujímavé. Nič tu nie je. Jupi. Kámo, z tejto hry máme depresie. Počúvaj, to nemyslíš vážne. Ne, prosím. To sú, kámo, to sú moje obľudy. Oh shit. Poď. No a som zomrel, paráda. Poď. Dobre, poď. Výborne. Kam, ale to boli veľkí pavúci. To hej. Pretože to bude taký boss. A hovorím ti, že to bude normálne, že pavúk penisový. Čo? Aha. Nie. Ja. Dúfam som, že to bude 1 a nie 3. No, easy. No, čo ti dáva? Poďme tam. OK. Takže tu by som to ukončil. Nové ďalšie veci sme urobili, To hra je crazy, je to najlepšia hra na svete. Takže určite like, odber a my sa uvidíme v ďalšom videa. What's up?